Dobrý deň, kolegovia. Pani prezidentka bude mať vyhlásenie pred odletom do Varšavy na stretnutie s lídrami krajín B9 a s prezidentom Bidenom. Pani prezidentka, sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Ako už bolo povedané, o chvíľočku odlietam do Varšavy na stretnutie s prezidentmi krajín na východnej hranici Severoatlantickej aliancie, tzv. B9, spolu s prezidentom Bidenom. Stretávame sa symbolicky v čase, ktoré vlastne nám pripomína rok od vypuknutia ruskej vojny na Ukrajine. Zhruba takto pred rokom sme sa 2 dni po vypuknutí vojny stretli s prezidentmi B9 vo Varšave takisto. A bol to silný moment jednak toho šoku z vypuknutia vojny, ale aj uvedomenia jednoty, ale aj odhodlania pomáhať Ukrajine. Teraz sa budeme stretávať po roku, opäť symbolicky potom, ako si pripomíname toto smutné výročie, ale tiež potom, ako prezident Biden navštívil Ukrajinu pred pár dňami. Predmetom našich diskusí bude úvaha o tom, akým spôsobom posilniť bezpečnosť východného krídla, to znamená, ako posilniť bezpečnosť aj Slovenskej republiky. Budeme určite hovoriť o výdavkoch na obranu, budeme hovoriť o podpore Ukrajiny. Tú dnešnú diskusiu vnímam ako jednu zo série, ktoré predchádzajú príprave Severoatlantickej alebo stretnutiu samitu Severoatlantickej aliancie vo Vilniuse v júli. A okrem toho dnešného stretnutia vo Varšave organizujem stretnutie B9, teda prezidentov východného krídla ešte v júni v Bratislave. Je to štandardný meeting mesiac pred veľkým samitom. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme.